New game. Tá senzita tu je strašne na piču, ale strašne. Ty kokot. Ty kokot, no. Asi stredná cesta, nie? Nedáme to na plnku. Survival, nie? Nightmare chat. Tá hra má 15 hodín gameplay, to neviem 40 minút, kvôli tomu, že tam budem mať menej nábojov. Ako to jebem. To jebem. Aim assist? Čo ti jebe? To vôbec. Ja mám aimbot v ruke. Menšiu webku? Môžem aj vypnúť kľudne inač. Oh God, Lily! Lily! Nerozjebe to sklo, už nás zlakol. Lily, I'm here! Where are you? Oh God, is she upstairs? Pekne. Teda vychádza všetko podľa plánu. Nemôžem ísť shiftom utekať. How did this happen? Isto varila, akože nič. Radio Frajkar bola pražnícka, tak odebala sa tý barak. I'm coming, Lily. Just hold on. I'm here, Lily. I'm here. Kam sa mám kurva dostať? You weren't here for me, Dad. To isto sa mi iba niečo sníva. Kidman? Hello, Sebastian. It's been a long time. Nie je to tá policajtka z prvého dielu? I've been trying to track you down for 3 years. And you thought you'd find me at the bottom of an empty bottle. Mám to piči! Mám to piči! And why are you here now, dammit? You didn't find me because they didn't want you to. Mám to piči! Mám to piči! Calm down, Sebastian. You knew what was gonna happen in that hospital, didn't you? What happened at Beacon is in the past. You need to forget it. You sound just like that psychologist the force shoved down my throat. But he didn't have answers. You do. You're gonna tell me about Mobius. Mobius. Čo, agenti? I'm here because of this. Čo to je?
this! Lily's still alive. Ale piču. Neuhrila? Lily is dead! I read the police report! I was at her funeral! We can rewrite history if we want to. Staging a death is child's play. Why would I come out of the shadows just to lie to you? Lily is alive, and she's with us. But she's in danger. We need you to help save her. Save her? What have you done to her? Get your hands off me! Ty kurva vyjebaná. I was hoping you'd come willingly, Sebastian. But we don't have time for this bullshit. We need you. Lily needs you. Títo agenti ako to ako zajebali úplne. Archimond, dík za 3 mesiace. Tier 2 sub? Kámoško, ďakujem. Dík za tvoj tier 2 sub. Čiže prosím, aké res love, jak sa rád, ďakujem. Sebastian? You're awake. Good. Yeah. Great. Where are we? You're in one of our facilities. So this is the almighty Mobius, huh? Be careful about what you say. You don't know how powerful they are. Right. So powerful they have to kidnap a washed-up ex-cop to help them. At least your terrible sense of humor is still intact. Enough of this bullshit. Where's Lily? Patience. All your answers are right here. Zas. Toto je v jednotke, toto bolo. The mental hospital incident was an unfortunate setback. But we used the knowledge gained to build a new and vastly improved STEM system. What does this have to do with my daughter? Čo nás tady češtinou? Neviem, či tam je. Imagine it. Millions of minds connected together. Happiness for one is happiness for all. This machine, this miracle, will allow our species to achieve greatness. We needed to start with a mind that was pure and clean enough to support thousands of personalities. The mind of an innocent child. You connected Lily to that machine? Your daughter is quite special. The most stable core candidate we've ever tested. Thanks to her, the new STEM has been a smashing success. Until recently. A little over a week ago, Lily vanished. Just stopped sending signals. Then the STEM environment began to collapse. We thought it was just a technical glitch. An easy fix, so we sent a team of Mobius agents inside. But then we lost contact with them, and STEM went dark. Think about this, Mr. Castellanos. I am providing you an opportunity. Not only to see your daughter again, but to save her life. Kuba, som tam bol ako jediný, som tam dostal odtiaľ. V tej mašine, ja som tam bol napojený v jednotke. You can save her, or let her die. Malo! It's your choice. Malo! Píče. Čo robí ten stroj? Good luck. To je jak nejaký... And please. Nejak... Nič na prepájanie mysli. Ja si presne nepamätám jednotku, ale viem, že to malo niečo... Že akéby si sa v nejakej realite ocitol so všetkými, čo boli napojení na tú mašinu. Alebo, ja neviem. I'll be out here for you.
No proste Matrix, také niečo, ty kokot, fakt. No inač. Nie však Matrix ináč, no? Čo zajebala? Tam nebude asi Češňa chalani. Be careful in there, Sebastian. We're counting on you. Mám to piči! Mám to piči! Mám to piči! Mám to piči! Someone else is gonna be there for you, okay. Stem entry in 3, 2, 1. Hej, ho teda nemeral, umieš to na experiment, hej, hej. Lud mám na viac celé veľké. Hej, prečo mám donetý asabi, dobre, ešte si vydržte chvíľku. The evil within you. Okay, som tu, takže, sekundu chat. Radoslav Ondraščin posiela 3, čauko, rest. Na tú chvíľku som sa tešil viac ako rok. Brdo, sledujem ťa už 4 roky, asi veľký šéf, kde som bol na Vigames a bolo po piči, škoda, že si nebol. Zdraví ťa bývalý Dubničan z Ilavy. PS, nedojeb sa pri tom, ako skoro ja dnes cestou do Blavy. Nedojeb sa pri tom, ako ja dnes skoro cestou do Blavy. Čo si to ako nevydržal, dosral si za skoro, ale píču, nikto sme tedy starý, pekný večer. Adri, veľké dík, za 2 mesiace sa vyšabujem naspäť, ďakujem. Dobre, čo je Rickly Options. Najbeme tam, potrebujem toto viac. Toto. A potrebujem, toto. Toto. Asi. Is this? Nie, že som to uložil. Uložil som to, ty kokot, alebo neuložil do piče. Uložil, ok. Help me, I'll find out the truth on my own. What the hell is this place? Počkaj, tu mám podrieť, že tam máte češtiny. Controls, grafika, audio. Toto asi nemám ako zmeniť, chalani. Title alebo niečo. To asi nemám ako zmeniť, chalani. Controls. Text things. Nedá sa to zmeniť. Aj teda mi budú tí ľudí, isto. Tomu neverím. Jaký telefon, ty kokot. What the? Hello?
robots. Snap out of it, Sebastian. You've made it in safely. How are you feeling? Terrible. Like the worst hangover ever. Don't worry. It will pass once your mind has adjusted. You're in an area separate from the main system right now. That's how we're able to maintain communication with you. This construct is called your room. It's a safe zone that was formed from your own memories. My memories, huh? If that's the case, then where are my wife and child? This place looks like my old office at Crimson City PD. It was your subconscious that built it. You should ask yourself that question. Let's get down to business. We sent some information into your room. Do you see anything unfamiliar? There are photos of a bunch of Mobius agents here. Your lost team, I assume. That's them. Let us know if you locate any of them. You're our only line of communication into STEM. They're stuck in Union and searching for Lily, too. Union? This STEM environment was designed to look and feel like a small town called Union. Great. So your experts need rescuing too, huh? If anyone can do it, it's you. Thanks for the vote of confidence, but I'm only here to find Lily. There's more info there. You should check it out before you go. Chcel by som ako vedieť, že prečo ich proste na žiaľ nevyťahnu, či tam je nejaký problém, týko zobudí ich z tej vany alebo tak. Investigate. Lily, your team, and now me. We're all stuck inside STEM. I still don't understand why you can't just take them all out of their pods and wake them up. No? It doesn't work that way. Without a core, we're totally locked out of the system. To forcibly remove anyone from STEM at this point would kill them and leave their consciousness trapped inside there. Great. Mobius has got some stellar backup plans. Stating the obvious isn't going to speed things along. You need to find Lily. Otherwise she, you, and everyone else inside is going to die. Baker, team leader. 30 rokov. He's the guy I should try to find first. I think I'm planning. Harrison, combat specialist, huh? Hopefully he can take care of himself. O'Neill. They must not have been expecting trouble if they sent in all these technicians. No, Peter doesn't make so. Sykes. A tech, but at least he has some small arms training. Ah, máme tu grill, chat. Posledný ešte černoch, nie? Píči, tak to nebol on, že to bola ona týka, to nazvala ako Ju. Hoffman. Jukiko. Psychology and surveillance. 110 libier. This one could be cagey. Union, huh? Looks like any town USA. It was designed that way to keep the test subjects calm and relaxed. Calm and relaxed. The exact opposite of Beacon. What happened at Beacon was beyond our control. It doesn't seem like you've got much control this time either. Look, I don't know what you're going to encounter in there. If you need information, I'd suggest you try talking to some of the locals. You know, canvass the area. Just like you taught me back at KCPD. You were never a real detective, Kidman. And you're not a detective anymore. But let's try to do some detecting anyway, okay? Okay, a ešte trochu zanzili, to si mením a môžeme hrať. Protože vysvětlí mi. OK. Idem na vecko, či nejdem? Čo to dneska chcem prejsť, necháni, to je akože... I don't ever remember owning a cat. Slide projector. Where did my memory dig this up? Elementary school? Kidman, you there?
always. You wouldn't have told me about Lily if your damn machine didn't go on the fritz. I would have spent the rest of my life mourning her and you wouldn't have cared. I cared, but I couldn't say anything. They would have killed me. I'm not sure I believe you. Why would I lie about that? To manipulate me. Albo si kurwa. To get me to perform like a good little soldier. You've lied to me before. Our whole friendship was built on a lie. Okay, I get it. And I don't blame you for feeling that way. You'll never know how I feel until you've lost your family. I never had a family to lose. Just two people who brought me into this world and treated me like a burden instead of a daughter. Better to have loved and lost? Is that what you're saying? Maybe. At least you had people who cared about you. Point taken. Jebe ti, jakže nič? Pri tam boli fotky kokodní, nie? Ja ich budem asi ako zbierať, aha, aha, okej. Okay. Chce to hlasnejšie či pohode? Lebo niekto hovorí, že hlasnejšie. Vydržte. Dám to hlasnejšie. Okej, okay, máte to hlasnejšie? Bude to počuť tak nahlas ako ja. A zatiaľ skočím na vecko. Idem na vecko. Čiže takže, dokud si chce niečo zobrať nájsť, alebo rýchlu cigu, teraz je ten čas, dobre? Mám to piči, mám to piči. Získam s nosom? Doraž. Mám to piči, mám to piči. Metalin, dádi, takže tam je hlasov. Napíš mláda, tak doufám, že si to zvedne, ani sem jde, co se deje. OK, nechám ťa v tom utápať sa sám, starý. No, ale dúfam, že máš nejaké pivku alebo čosi. Hneď som tuče, dobre? Skočím na, rýchle na vecko, zoberiem si proteín alebo niečo a nech môžeme hrať aspoň hodiť odku dve. Hneď som tu. A ktorých to nebaví, alebo že to nejdu kúkať, tak sa majte a dík za dnešnú sledovačku streamu. Ďakujem. Hneď som tu. Ty píčo malá. Chcel by to... Kde mám mikinu, ty kokot? Bude si celkom chladno. Čo, píčuješ? A rez má kočku v izbe? Hej. Čo, píčuje tá mačka? Ja odu, ups. To som nechcel, ty kokot. Sráč. Čo, chcel by to... Restová mačka v izbe kričí o pomoc. Well played. Ticho. Pardon. Poďme to mrknúť.
Mám prepísané, čo hrám, či nemám, čo neviete? Ako si to prepíšem? Evil Within. Prečo mi to nechce nájsť tú hru jebnutú? Aha, tam musí dať D pred tým, kokot. Neviem pre akú cicinu. OK, máme to. Môžeme ísť. Next. OK. Takže, ideme na to. Budete zrkadla, aha. Just like Beacon. Should be a way out. Why couldn't my memory just make regular doors? Mám to piči! Mám to piči! Here we go again. Into the room. Mám to piči! Mám to piči! Mám to piči! Možno som mal ísť náskôr za tou mačkou, keď tam pičovala. Dead Joe, ďakujem za 15 mesiacov, vidám späť. Oh no! Lily, what's going on? Mám to piči! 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 It's okay. Mom can fix it for you. She can fix anything. Martin, ďakujem. Asi mutím ďalej tie. Sebastian? What's wrong? Bolí ma hlava do píče. Hezky voči. I've got a wonderful family. An amazingly smart and beautiful wife. Why wouldn't I be all right? Come here, Myra. You've been working too hard. It's making you delirious. Are you sure you're not coming down with something? I think you... Dejo, ďakujem. Kde kurva som? Is this the right place? Dám. Málo. Málo. Sto dva. Dvere číslo 102. Čo môžete mi povedať, čo to bolo za vtip? Napíšte mi ho prosím vás niekto v rýchlosti, lebo nech sa mi puse Gaming for Good. Ich za to je vek, kamoško. William Baker. Team leader. One bullet, straight through the head.
To je jako spravljeno dobro ti plus. Možem ripnuti prijevanu hudbu. Že ne vidim da to neće lepšije. Vidim stopi nejaké. Normálne sa tu hýbam ako Fortnite, koho tu stážim, koho to pohybí, pičoviny. Sadistic. Whoever did this must have enjoyed it. Niekto ich tu pekne rozjebáva. Niekto dala peké na piču, ešte som našiel žiadnu zbraň. Počkaj, čo? Tu nič iné není? Či mi jebe? Počkaj, čo? Robíš si piču, kde som prišiel ja? Čo to je? Čo sa môžem spraviť? Prečo ten buzran zamkol? Someone tried to block the way out. Ah. We're in. Nice. Ja som všimla video píče, že? Videli ste to ty kokot? Puzzle ani sekundu netrvalo, kým som vyriešil. Prešla na druhú stranu. Schránky. Dobre, v takýchto priestoroch by som nikdy nemohol žiť. Otrasné. Hello! Hello? Čo, už krenáš ty buzera? Shit! Who was that? Who was that? Tu je čo? Nič. Ne hore? Keby mal nejakú zbraň, ty kokot. Ako ak tu niečo vyblafne a nebude mať zbraň, ty kokot. Potrebuje nejaká? Ukáž. Lies, all lies. Posledná mi páka? Díky za účest. Ty kokos, ty kurva vyjebaná. Hey! Damn it. Čo to kurva malo byť? What's going on here? Kurva ma prekvapila celkom. Ako nie, že nie. Ah!
was that? Shit. Who the hell was that? Čo ti jebe? Ja tu pekne prebudol do piče tým nožom. Just like the search team member. To má nejaký popiči fotek a ja som taký ty kokot. Problém, že je za tento stream, nie, moc nerozprávam. I gotta find a way out of here. Nebol som tu pred chvíľkou v takejto rovnakej miestnosti. Čo to kurva malo... Čo má v boku? Ramba by tu nemusel skákať. Ticho. Čo mi to akože dole, tá šípka? Čo to kurva znamená? Si môžeme ako rozjebať alebo niečo? Čo to je? Musel by som zbraň. Že mi otrasím z toho zvuku skurveného. Nešiel by som tam nikdy.
ti hovorím, ako by sa odjebalo. Kde mám tú baterku ináč? Odkiaľ? Aha. Fúťak nejaký. Čo tu robia dvere? Viem, čo robí tento. Aj som nemal stres v očiach. Čo? Už má halucinácie do piče. Čo ty koko? Jebe jej? Ty kurva. Rez, bež, nebuď kokot. Nemám staminu. Nemám staminu. Skáč. Dvere, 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 dvere. Najebal pasu do dverí, ako? Počúvaj, les ty idiot, skurvene, že tam skúšil šipku hore, keby sa to deje. God damn it. What the hell is that thing? Čiže by som hore vyskočil normálne... Myš? Panáka hore by som skočil. Takže mi po vajcach prešla s tým, hej? Dvere, preč, bum! Ty koko. Oh, you gotta be kidding me. Fish. And they shoot us. Čo má nohy v nohách, on ho chuj. What the fuck is going on here? Hlavne, že nožík nie je odkrbí, to je najlepšie. Pekne mám nožík.
Now where am I? Pokus prchu bych ti dal. Tako nie, že nie. Taká stará izba. Najskôr do izby. Tu vidím piču na zemi, že lednič. Nejaký deníček. Tu je čosi. Bože, tieto strejkačky, čo si robili, oni mi to dávali, akéby... Bože, viem, že... Aha, tak to bolo na hill zrovna. Počúvaj, to nie je, tu nebude takto mapka, že nie. Tak to si kokot asi. Misia. Počúvaj, to je normálne open world. Jebe ti. Ahoj, dnes fakt po dlhovej dobe aimbot 3 Fortnite, ma tak 30 fragu, no a našiel M-ku a L bomby. Už tam dali ten anti-cheat, to je halu, že si niekoho takto zredol. Ja som ešte týždeň nevidel cheatera týko v tej hre. Where were you when I needed you? Pekne máme zbrančet. Maybe this is the right place. Bude ten barák bol na tej fotke? To je ten barák? Ty koko, či neni? Lily, I hope you're here. Motylík. What did I get myself into? Kidman? Sebastian, where have you been? We lost you. I don't know. But it sure as hell wasn't a quaint little town. There's something bad happening in here, Kidman. Baker is dead. There's a killer running around in here, doing things that are... It's like Beacon all over again. What the fuck did you just send me into? I don't know. We're in the dark out here. Baker was the team leader. If he's dead, that doesn't bode well for the rest of them. Keep searching around. The more info you gather, the more I'll be able to help you. Yeah. Sure. Mám nejaké veci, že... Dobre, jak si to one? Jak dám inventár? Ičko? Escape? Jak to funguje inventár v tejto vyjebanej hre? Inventár? Jak to napríklad nabídnem? Získal som nejaké veci, ty kokot. Ja sa napríklad nabindujem podľa. Aha, počkaj. On tu iba nožík vyjebaný. Kolečko stlač? Aha, bá, kolečko to robí. Aha, takže... Jednotka... Počkaj. Čo som spravil? To som asi nechcel, či? Keď som mal plné HP, to som ako asi nemusel, či? Ty skurvený kokot. Koľko? Nemá som plné, okej. Jo, Dapex, dík za nový sub, ďakujem pekne. Dík starý. Takže heal na štvorke a toto dáme na... Na čom? Na peťku. Takže 4, 5, 2. Ešte by som nabidnovať nožík, ty kokot. To je semi. Jedna. Dva, okej. Dobre, nožík sa mi nedá nabindovať, neviem prečo. Jedna, dva, chcel by som na trojke nožík, neviem ako.
Nemôžeš zabiť na mužík skurvený. OK. Next. Tu je ešte na zemi? Nie. Tu niekto pekne najebal. Fuj ty kokot. Left here to rot like this. Ja potrebujem ten nožík vyťahnuť, čo nejaké. Sebastian. Nedá sa nabindovať ten nožík, rozumieš? It's just a small, quiet town. Yeah. Too quiet. Mám to piči! Mám to piči! Oh! Hey! Mám to piči! Mám to piči! Mám to piči! Better check it out. Dobre, nechce mi zombík nejaký skurvený. Muzeal alerty? OK, budnem ich. Alias, dík. Dápek, ďakujem za nový sub. Hello? Skin and bones, eat. Gotta eat. Skin and bones. Gotta eat. Fuj. Clean your plate. You gotta eat. Skin and bones. Fuj, kurva. Tri náboje mám iba, hej? Green Gale? Kidman. That was fast. Did you learn anything new? Yeah, I did. I learned that it really is like Beacon in here. The people in here are turning into creatures. Damn it. What the hell happened? I don't know. But it means that Lily is in more danger than just being lost. Sebastian. Save it, Kidman. Leave it to me. I'm gonna find her. Hey, bro. Si okay? Asi nie je do piče. Asi mu to nechutilo, kurva. Fuj, ty koko, to je otras tu. Fuj. Čo tu má herak, ty kokoči? Čo tam má do píče? Pozrieme pozrieť o poschode vyššie, čo tam deje.
Gunpowder, hej, si sa vylepšovali a vyrábali zbrania a pičoviny sa mi zdá. Všetko, nič iné? To je ako veľký dom, ti poviem. Jasné, že tu nemôže byť oné, že? Pretože tam to vypadá, že je tam ešte jedno veľké poschodie, ty kokot. Že by som rozjebal tie dvere, ty kokot, skúsil nožom? Možno to pôjde. Tu vypadá, že by tu ešte mali byť nejaké dvere. Možno neskôr. Dobre, že mám 3 náboje, ty kokot, ináč, že? 200 IQ, videl si to, ak som to chcel prečítať, ty kokot. Máme auto? Funkčné? Piču, no. Pôjdem peši radšej, že? Samozrejme. OK, máme 3 náboje. Máme 6 nábojov. Len to posledné mám streliť, to tam nebudem strieľať asi. To vôbec asi ne. Niekto prísol peč, že bude prechádzať cez dosť? Nie, nie, chalani, nebudem. Zahráme prvé 2-3 kapitoly a necháme si na zajtra. Zajtra to budeme hrať celý stream kľudne. Na začiatku si tam, neviem, paránom niečoho a... Paranovú Fortniteu alebo niečo. Vidím tam čavovcu nejaký, sem tam, my ideme skôr hore, pretože tam niečo není. Subday nebude, ale Bex, neviem robiť subday vôbec teraz. Zlé voty sú proste, to nie je nejakú sodu alebo niekoho, že tam 20 000 ľudí votuje, vieš, a vyberú nové hry, dobré hry, môže sťahovať 100 gigovú hru a tak, vieš, čo je. Je to nudné, kokot. Dohraj to dnes, ale to má 15 hodín, táto hra to nedohrám. A už som tu od druhej alebo od jednej, vieš, na streame. Už tam ich je koľko, ty kovaj, nechcem fajť, ja mám iba 6 nábojov, jebe ti. Sub CS, PUBG, Fortnite. Ale ty sú, to sú naši. Pomôž mu. Pozor, pozor, pozor. To nie je. Čo ti jebe? Mobius members. Some of them are still alive then. Damn. But those things are everywhere. Need to get in there and squeeze that guy for info. Stealth kill. Stealth kill. Či sneak kill. Lave sa trela. Aha. AF-kom. Okay. Ja som jemsku, jasné, jasné. Čo je ten vyjebaný Gringel?
To chápem, to už bolo nejaké hre. To očko, v Skyrime sa mi zdá. A mi čau. Servus. Čo ti jebe, ladvinu a hrdlo, ty kokot. Shit. Oh fuck. To je kokodina, čo mohla napadne skôr asi. Len tak, tak. Dobre, kam ušli oni? Haló, chlapci? Je tu niekto? Potrebujem pomoc. Tak mám ťažnú strednú. Nejakú survival, či čo to je. Any closer? Okay. Calm down. Don't shoot. Mr. Karnička, idem pre ňu. Surač. I'm not gonna hurt you. A Rain, dík za nový sub, kámo, ďakujem. Rain, si tu ešte? Rain, dík. Mám men. Čo nejaké rej zlat? You can lower your gun. I'm on your side. You're not Mobius. You might not be one of those things, but that doesn't mean you're on my side. You're right. I don't work for Mobius, but I was sent here by them. Have you seen what those things out there? What they can do? Yeah, I have. Lucky for you, your partner was willing to sacrifice himself so you could escape. He wasn't my partner. He was just a member of Union Security Detail. Protecting me was his job. And my job is to solve a hardware issue. Dying inside here is above my pay grade. I'm not a soldier. I'm just a technician. I know. Stop! Or I'll shoot! No! A soldier would have taken the safety off. I told you. We're on the same side. Rain, nespí do piče, si tu? Rain, díka tvoj subs. I'm O'Neill. Liam O'Neill. So you're not Mobius, but they sent you in here? Why? I'm looking for my... Už som tu bol raz. I'm trying to restore the core. Sorry to bore Rain. Je tu ešte? Just like you are. Yeah? Good luck with that. I'm done. I'm just gonna hold out here until extraction. They can't extract you. Not until Lily is found. Who's Lily? Look. Everyone is stuck in here until the core is located. Can you help me out? If you're asking me to go out there with you, you can forget about it. This is a safe house, so I'm staying safe. Got me? But I may have a lead on the core. I detected some signals nearby that resonated the core's frequency. We were trying to track them when we got attacked. Here, listen to this. It sounds like a little girl, right? Quiet. Was that her? The core? I think so. But I've been picking up all sorts of weird signals on my communicator since we got here. No way to know for sure until you track it to its source. How do I do that? Your communicator can pick it up too. Once you're out there, check it. You'll see. You'll probably pick up other signals while you're out there. It wouldn't hurt to follow them to find out what- No way. The core first. It's the only way we're getting out of here. Suit yourself. Let's pair up our communicators. That way I can tell you if I find anything. Yeah, okay. Can't hurt, I guess. Rain, teraz mi zaujímala znovu sub, že znovu od znova a tier 2. Veľké dík. Za tier 1 sa a potom tier 2. Neviem, čo znamená, to prvýkrát vidím v živote, ale veľké dík, starý, že si to je zrovna ty. Ďakujem. Dík, bro. Sáď mi si teraz prídu,
Musím robiť aj servisy, alebo nemusím? The mission. Those things are pretty tough. Takes a lot of ammo to get them off my back. Do you have anything stronger in here? Not in here, but you could probably find some out there. This place was designed to be peaceful, but Mobius and firepower go hand in hand. Do you know where I can find some of this firepower? It's pretty chaotic out there. You're not gonna find a pile of heavy-duty weapons altogether. But I did see something useful next to an abandoned APC just outside. Okay. I'll mark its location for you. But be careful. There are a lot of those things hanging around. Skúsime zobrať tie náboje, že budeme potrebovať isto. It's more dangerous out there than I expected. Any idea where I can get some weapons and supplies? I tried to tell you about this one signal, but you didn't want to hear it. Well, I'm all ears now. I picked something up from two Mobius security team members who were talking about weapons caches. Maybe you can follow it and get some gear. Maybe they're out there, can help you out. I'll think about it. Si raz húknem a dá tie hrysa. I'm all alone. Rain, vstávaj do piče! Maybe if you hadn't let your last guard take the fall for you. Whatever. I'll mark the signal on your communicator. Follow it or don't follow it. I don't care. So you've been stuck in here a week already? Has it been that long? Damn. Time's a little fluid in here. This was supposed to be a simple in-and-out job. Like, home in time for dinner simple. But this is different than anything I've ever seen before. What do you mean? Wonky stuff usually happens when a core goes AWOL, but what's happening is more than that. This place is falling apart at the seams. We use the stable field emitter, but it's not working like it's supposed to. What's the stable field emitter? If Mobius sent you in here, shouldn't you know this stuff already? Okay, no. No dobre, takže. Myslím, že budem častejšie napríklad v tom svojom akéby safe house alebo v niečom. Takže tu sa budú kraftiť nejaké veci, hej, náboj a pičoviny z prachu, asi. Upgrade na zbrane. Firepower si môžem dať do zbrane, ty kokos. Ale stojí to weapon parts 100. To akože vôbec nemám, ty kokot. Koľko ich mám do piče vôbec? Dobre, val ich bez. Dobre, poviem, že je to veci. Nejaké náboje. Káva? Dám si. A ja. Cheers. Máme aspoň dobrú kávu? Takes the edge off. Dobre, takže ideme na to, hej? Pomerujeme veci, weapon parts koľko? 115? Môžeme sa upgrade zbrane asi. Ale či chcem, ty kokot? Či chceme si upgrade základnú zbraň, alebo nechceme? Ukáž mi to. Ukáž. Dobre, stojí to dva prachu náboje, hej? Koľko mám? Mám 65 toho prášku. Oplatí sa to, alebo neoplatí? Kúpim aspoň... aj dva, skúsim. Upgrade. Increase damage for all weapons of the same category. Reload time, fire rate. Asi dáme toto, nie? Asi tyko, ale 125, koľko mám? Ja mám... Kde vidím, koľko mám ja? Chat. Ok, dal som tam niečo, niečo som spravil. Zdá sa, že som mal, okej. Dobre, teraz vieme, čo spraviť. Jak sa dáva tabuľka? Dobre, poďme na to. Takže, buď môžem ísť sem. Ale išiel by som si pre tie náboje, asi by som mal ísť, čet. To môžem byť naraz asi nejako. A už robím tretiu, dobre, takže čet, splníme túto bočnú misiu, potom spravíme túto hlavnú tretiu. A potom uvidíme, čo ďalej. Či to necháme na zajtra, alebo nie. Počkaj, tu som... Kde to bolo, chat? Hore po schodoch som mohol ísť sa mi zatať, sa dostanem kam? Asi von.
Bolo sa mi za... Hej, dopíče, uhni. Čo to je? Upratovačka nejaká. Tu je zrkadlo, môže byť domov, nice. What the... A, what the... Who is that? Nechce mi zvoniť, nie, podspäť, podspäť, podspäť. Please! Bezpäť. Ešte nie, ešte nie, ešte nie, ešte nie. Tam pojem tiež, ale chcem by si tu povedať, že som zabudol nejakú lekárničku alebo niečo. A nie, kde bola tá kurva. Tá bola tu hore, myslím. Koko, jak si to mohli všimnúť buzeranti, fakt, to nechávam. Čiže vy ste ako niekedy ako pohodičke celkom. Väčšinou vám jebe, ale... Ako vieš, čo bolo? Ako vieš, čo to bolo? To už si hral? Jednotku som hral. Jednotku som hral. V jednotke to fungovalo rovnako. Najbolo potrebujem spraviť viac, myslíš? OK, som tam. Poďme pozrieť teraz tú mačku. Tu mám tiež workshop. Craft. To bolo presne v jednotke. Tu mi to dá, tam mi zdá level up alebo niečo. O čom je tá hra? Volá sa to Evil Within 2 a potom to Craft, je to akože... Celkom, že... Taká, taký thriller, taká príbehový sci-fi thriller. Hey, let me out of here. Detective Castellanos. Odinando a surprise. Welcome back. Odinando you again. How are you here? I could ask you the same question. Regardless, it's nice to see a familiar face. Even if that face has seen far too much. 8900, že? You look tired, detective. I can help you get back in shape. 7-6. Tak ma chlpaté ruky, tak 5. Just like before. Upgrade, poďme. Dobre, do čo pôjdeme? HPčko combat. Skills of improv fire, I am use and heal attacks, to nič. Stealth. Recovery. Recovery of health by mohlo byť dobre. Čo by bolo také, čo by som najviac využíval? Green gel. Tak to je ten gel. Čierne chlpy na rukách sú najlepšie. Kde má baba? To je najlepšie, ty kokot. Čo ti jebe? To len tak medzi zuby a kúsať jej to, trhať. Keby si vyneli pozíčky tak 20, ty určite HPčko? Niečo by som išiel, aby som išiel možno... Neviem, ty kokot, aby som išiel možno... Regen HPčka? Bude Regen HPčka? Stealth. Tam bude aj nejaký stealth kill, že ako lepší alebo niečo. Poďme na to, recovery je dosť dobré, lebo viem, že som mal jednotkové predlaky s HPčkom a aj s nábojmi do piťa, takže niečo skôr. Počkaj, toto je recover more HP using healing items, to mi je na piču. Toto je dobré. 3000 to stojí? A kost 1500, že to nemám. To nemám, ty kokot. Skúsime combat pozrieť. Kost liter. 1500. 1500. 1500, nemám nič. Dobre, takže neskôr. Dobre, tam pôjdem isto. Safe terminals. Okay. Tudu. Lepšie ako by malo mať na ryti, tak aj čierni vojaci na zadku sú ako takí, no. Thanks, Kitty.
Thanks, kitty. Už mám 1400, ale furt mi to sami zda nevíde. To robí náš kocur, keď mu jebe. Čierni vojaci? Neviem, čo sú čierni vojaci. Nikdy poviem príbeh, že mi brata nejde rozprával kedysi. OK, poďme tam. Je čas ísť von, chat. Počkaj, mám 6 nábojov. Bude to stačiť? Asi nie, že? Okay. Let's see if I can find this signal he mentioned. Looks pretty far away. But it's the only lead I've got. God, I hope it's Lily. Neviem, že sa bude v tom kostole vyjebanom. Nie. Nebo viac, máš ich málo, nebude to stačiť. Ale ja strieľam trošku lepším štýlom, ak si ho zabudneš. What the hell? If it keeps breaking apart like this, there won't be any union to search. I gotta try to find that signal. Dobre, nechám si to, najskôr spravím tú dievčatko. Či? Čo spravíme skôr, ty kokot? Ukáž mi to. Toto by som chcel najskôr. Čo ideme spraviť najskôr, chat? Pozrieť, čo je tu. To sú nejaké veci. Dík. Jebe vám. Do píče. Čo je? To je nejaký veľký ty kokot. Bože, čo robí? Those things are piling corpses up here. But why? Kam ušiel ten kokot, čo sa ma bojí do piče? Dobre, tam je hlavná misia. Ja chcem najskôr spraviť tie božšie náboje, nech mám. Takže ideme najskôr sem. Takže ideme spraviť... Ideme spraviť náboje, kostol a potom hlavnú misiu. Počkaj, v čom povedal, že to bude chat? Ja sa bojím jen toho vonku. To ti ukáže kamar. Najbym, že to si ešte nevidel. Čo
ti ukažem, kde sa bojím. Sleduj. Ti hovorím, že to rozsekám na polku. Ale neviem, kde ušiel ten krvod jebri. Tu je niečo na zemi. Metal pipe. Metal pipe. Tu je niečo. Koľko je tu? Ty, koľko tu je dosť? Jebe ti? Čakaj. Hendáme čo? Dievčatko? Kokot. On povedal, že to je vedľa niečoho a neviem čoho, ty kokot. Možno tu hore? Hoď granát k dievčatku. Ten tam má žurku, kokot. APC? To je jak stará hra? Teraz sú pred pár dňami. Čože to tu máme? Nejakého čáva? Pekne som ho rozdrbal, nemal žiadnu šancu, ani najmenšiu do piče. Ani najmenšiu, že? Koľko? 65? No pome. Snajperečka. Okay. Barrel's toast. But the rest of it looks okay. Need to find some part. Nedokým sa zohrať. Počítam, že to dohráme. Dneska to budeme hrať. Neviem, 3 one. Koľko to má kapitol? Chapterov? Dneska zahráme ešte s tou malou dievčinou. A tieto bočné nejaké. Zajtra to budeme hrať časť streamu a dohráme to podľa mňa tak v pondelok útorok. Skôr isto nie. Minimálne 17. 25 ich to už vraj má. Nová pistoľ. Nemôžem padnúť dole, či môžem? Môžem, kurva. Dobre, ten tabulátor. Dobre, kde to je? Toto je čo? Safe house. Mobius AC. Tam musím ísť. Počkaj, skúsime to gečkom zachytiť ten signál. Suck it up, James. We've been through worse than this. We're screwed. There's too many of them. Suck it up, James. We've been through worse than this. And we're better armed than... To nie či ono, ty kokot. To není ono. Ja pojedem ten... Ja ho nechytám, som asi ešte ďaleko. Chcem ho nejako skočiť do píša, nemôžem. Rain poslala 5, dúfam, že budeš hrať do 4. rána, mám dosť času. Kokos, ako vieš, keby som tu nebol od jednej, tak si nepoviem ani slovo, ale som tu fakt dlho a uvidím. Uvidím, kamoško, ale do 4. asi nie. 98 sabou za 10, to je v pohodičke. Však ale som tu 10 hodín, vieš. To je pohodičko. Kým to mal zvíš? Ale si to zabuje ako pohodičko, to neviem, môj baloč.
Čo to značil? Kameň? Žulu. Kokot, viem, čo spravil. Priebaný. No, to je ono. 32 metrov? Či to bude fit asi? To je kúsok odtiaľ, to. Čo som kokot priebli. Musím to počať, zoberiem túto rastlinku a skúsim nejakú... O, mám holotov v ruke, jebe mu. Kúsok predo mnou. Nechali ho tam, mám ho... Čo to je, ty kozá kuša? Choď do píče. A do píče. Tam ešte niečo na zemi, to chcem zobrať. Dobre, potreboval by som toto nabindovať na trojku napríklad. Hej. To je čo? Field crafting? Možno na 9 napríklad. Aha, 9 nie je 8. Prečo to nejde? Jebali bez. OK, poďme. Tu mám koľko? Jeden jediný mám? Choď do píče. Nejaké náboje. Dobre, teraz musíme ísť kam? Čo máme teraz za misiu? Teraz musíme ísť... Tuto jebem, ideme sem. Ideme, takže ideme pozrieť čer, ideme pozrieť ten kostol a potom to dievčatko, ten hlas. Uvidíme čo ďalej. Čo mu zajebalo?
Kokot. Neotočaj, prosím, neotočaj sa. Neotáčaj sa. Please. Ty kokot mám. Rest to piče. Takovo prísal, keď pasíš cez PayPal, instantne, kamošku. A beef, ešte raz dík za nový sub, dík za po streamu, kamošku. Ďakujem. Pekný večer. Nesi mi aj náboj moc, vieš? Ako fakt v tejto hre je strašne málo nábojov. Strašne málo. Chodí, piče. Toto by som mohol ešte pozrieť, či má niečo pri sebe. Nie je niečo s týmto šuplikantom, všimne... Počkaj, tam je ďalší. Všimne si ma henten, či nevšimne, kurva? Hen sa mi nelúbi, čo tam je. Prosím, prosím, ja bych ho rest. Poď, nožík. Ty aký sú zvráskavený, skurujem si otrasne. Ups. Nevidíš ma. Není ma vidieť. Nice. OK, môžeme ísť hore. Zelený signál, čo je? Zelený signál... Teraz neviem, určite. Tam je niečo, som zachytil som nejaký signál, ale jebem ho. To je božná misia, chcem ísť praviť, chcem ísť do toho kostola pozrieť, čo tam je. A potom toho dievčatku vyšetriť. Ja som vybral ten gel z neho, do píče. To musím ísť späť asi, čo? To je open world? Neviem ani. Tak z časti, no. Je tu nejaká mapka, v ktorej môžem behať. Pec, to ty koho tam bolo? Ti jebe. Počkaj, ale ak som blízko pri tom, tak by som tam asi mal ísť, čet. 50 metrov odtiaľto. OK, povedám. Dušan Rok, kde ich starý? OK, Lukáš, dík za sabie. Chalani, ďakujem. Ty koko, dva saby. Do píče. Čo sa to minúta navýše? To je ono. Ups. Tento, čo mám bolo, to by som musel zajebať. Kurva. To prasa, keby sa otočil. Boha, resne si taký kokot. Koľko ti idú? No poď ty pičkong. Vyjebali sa na mňa? Mahendes, dík. Chaň, ďakujem za všetky nové sáby, ďakujem. Nacvičené z dobe do tomu, ver. Ja musím ísť na druhú stranu, ale možno to dokážem takto obísť. Keď použijem tú kúšak, môžem potom vyťahnuť z nej šíp? To som nevedel, ty kokos, fakt? OK, môžeme skúsiť. Čo je toto? Až
Suck it up, James. We've been through worse than this. And we're better. No communication from Mobius. We're cut off. I'm calling an Alpha 1 emergency. You know the protocol. Alpha 1. Are you serious? What about the tech team? Fuck them. Let them fend for themselves. This ain't the Marines anymore. No man left behind don't mean shit in here. You got a problem with that? Nope. You kidding me? I've been waiting to be let off the chain. I'm tired of protecting techs and running like a bitch. Good. Let's secure the weapon stashes. Load up and clean house. No matter what it looks like, monster or human, take it out with extreme prejudice. The hell was that? Whatever it was, it looks like they were here. Where did they go? Huh? What? More signals. Not sure if I want to run into these two. Sounds like they went rogue. Then again, weapons are useful. Však ako to je pekné, ale ty kokot. Tam sa mi nechce ísť, ty kokot. Tam to... Koľko to je bušný, my si mi povedzte. Nevie ti? Toto nie, že? Prosím, nechoď sem. Keď ich zabijem týchto všetkých, tak už nebudú vôbec? Aby sme ich asi vyjebať všetkých, nemám pokoj, ty kokot. A môžem tu behať jak šéf, ty kokot. Jak šéfstvo. Preto tu bolo niečo na kontajneri ešte. Či bolo to isté, čo mám plné? Otočíš sa, kamoško? A to ako jebe ti? Nie, či? Dobre, som zvedavý. Či tu budú šípičet. Dobre, takže som to šíp nebol, dobre? Komu najebem z vás? Komu mám najebať z vás? Komu mám najebať? Komu mám najebať? Super. Si strelil do zeme? Si myslíš, že by strátil niekoho? Žebrák tu má. Rezme monitor špinavý ze hry. Možno som mal zlý šip nastavený. Dobre, malo by to byť čistý. Tu bolo ešte jeden hore na baráku sa mi zdá, ale toho jebem. Takže môžeme ísť vyšetriť ten kostol, čo tam deje. Máme 4000 toho gelu, týkoho 2 levely upchat. Uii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 
Prečo mi ukázalo sub? Jo, pekne dal si sub, skús refreshnúť stránku a dať zdieľať sub alebo niečo. Keby náhodou to nejde, pekne, tak veľké dík za tvoj sub, ďakujem. Dík. Nedá sa tu skákať, rip. OK, beriem späť. Dobre, poďme to vyšetriť hore. Tu sme spravili očistu teraz.
Aj tu si tam je už na utekanie, ale... Dobre, čo to bolo zamknuté, čes? Či to horné sa mi zdá. A Flip Lexus, dík za nový sub, ďakujem. Chlaň, dík. Neviem, či by som si to zaslúžil, ale ďakujem. To je tu jeden čau podo mnou. To by som mohol ešte ísť vyriebať. Je to tu furt čga? Ten je v plnke, chlapci. To nie, že neotočíš sa teraz. Mikem! Píče. Čo ako ty kokot? Máš šťastie do píče. Aha, v kostolu sú nejaké veci, nice. Sme tu. Please forgive me for what I've done. Please forgive me. Oh my God. Please. I know I've sinned, but not this. Please. I won't. Máme tu nejakého modliča. Please forgive me. I'm sorry. Please forgive me. Zlako si zalepiť. Hello? Please forgive me. Are you okay? Hej, dedo. Boh ti nepomôže moc. Mám to piči. Mám to piči. Počkaj, čo? Do píče! A do píče! Trhá mu to sánku do píče. To je idiot. Pomohol ti ten boh, čo? Jep. Slakol si sa aj ty. Som rád, do píče. Siky, dík za 3 mesáce, idem späť, bro. Si chorunky tak nestreamuješ, Bože. A tam nemáš soplík. Kokot, čo je? Ako choj do piče. Kokot, ešte že tam mám ja kokot. Ešte že. Ja to je hizi hráč vlastne, no. To poznáme od Svita, tieto ťahy, to nič. Čo to kurva sa stalo teraz? Tu je niečo vzadu? Take. Tento kamoško nemal v sebe nejaký hnis, že by som si načerpal trošku? Beat. Daj mi ten kľúč pojebaný. Looks like the Padre had some fight in them. Feels good, man. Ešte niečo? Čiže už sme to one, prešli. OK, môžeme za tým dievčatkom čet. To by bola dobre tá hra, nie je to nejaká píčovina. Také ty kokot. Jak schovám zbrán teraz mi povedzte? Tabulátor. Nič. Dobre, hľadáme to dievčatko, no ukáž sa. Dvesto, 300 metrov takmer. Náboj? Smoke powder, nice. Hlavne potichu, nie sme doma, hej?
sedne potišku, ty kokos, nič sa tu nesnáš dojebať. Proste nič. Jop, presne tak som to myslel. Počúvaj, to je taká pičovina, prečo ako kope ten idiot? Čo mu jebe? Dvere von. Ale kokot. Aha. To je kokot skurvený, tak tam ani nejdem. Fúza. Dobre, máme aj na... Ako to, že som mu dal sub, nič som neklikal, ty skurvenec. Takže si mi nechcel dať sa, vej? Daj mu permaban, siki 98, dík. Tvrdíš, ako by si mu rozumel? Ja, takže bavili sa tam o nejakej kvantovej onej, ty kokot, jadrových zbraniach, že sa tomu nerozumiem, alebo čo? Gáš? This computer's still working. Dostal ban, to bol joke, jebe. Čo to kurva? Nekúkal som na chvíľku na displej. Kde to som? To bol joke, dajte mu Urban. To je náš sáp, kapriš? Mám to piči! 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 Už to mám? Už je na 100% mi jebe. Mám to už na 100% alebo nemám? Neviete? Ja neviem, že to funguje ako teleporty, kokot, ale kam to jebe, vieš? Čo to kurva má byť? Byť chvíľu, ty kokot. Nech sa pozrieť, čo to tu má byť. Či nájdem tu nič? Niečo znamená, že to dva piliere. To je to pod zemi, myslíš do piče? Však ale ty kokot, pozri sa, že tu nič nie je do piče. To možno, ja neviem, neskôr, až keď vyžitím druhú časa to objaví. A mám ísť ďalej? Mám to skúsiť, okej, okay, skúsim. Koniec má pičec. Koniec mapy. Co deláš? Ty si riadne prijebaný, bráško. Teleportuješ do skladu zbraní. Kokot, akože... Ďakujem za informáciu.
koľko to ako... To si ako zajebal celkom. To akože... To akože si ako vybavil. To si akože zajebal úplne. Možno zbrať si spodný, nemôžem si píčiť. Nič viac? Znamená, že tam nič nemysel, kurva. Skús použiť prsteň. O jakom prsteň sa tu bavíme? Tá černá miestnosť je iba ako loading, ako v Assassin's Creed býva, neviem, Assassin's Creed som nikdy nehral. Do piče, aj tu sú. Ty kurva, vyjeba nás dožom. Kurve, to bolo kurva čo? No, presne som vedel, čo to spraví. Neviem prečo Bex mi ten emoji si napísal. Force and Wood, alebo čo to je. Pripomína Kaliho. Neviem prečo. Koľko to kávim kvôli čomu. Počkaj, čo? Neviem prečo. Neviem kvôli čomu, ty kokot. Kali no space. No fakt. Tu je čosi. Kurvu som zajebal jak nič, jak keby tu ani nebola. Srdco piči. Chlapci, vám 6000 tohto, ti jebe. 6000, chlapci. Mám to piči, mám to piči. Mám to piči, mám to piči. Mám to piči. Ale ja som našiel jednu fúzu, nie náhodou? Píče. Proteinový, dík za 2070, vydám späť. No ty kokot. To čo mám robiť? Počkaj. Ako tam je nejaká červená... Ktorá je, povedzte mi, ktorá je červená, ale z týchto dvoch, čo tam behajú. Ako, ešte sa to dá spraviť tak, aby som nepotreboval tú farbu. Ešte to ide.
Ako dobre, že to ide tak, že to, aby to bolo iba rovnaké, že tam musím niečo s farbami robiť, lebo tam vpravo písalo, že nápoveda nejaká a bolo tam, že mám prekryť červenú so zelenou, alebo čo si. Ty kokot, chvála Bohu. Ja som tam vôbec nevidel červenú, vôbec. Náboje? Ez. Niekto zavrel dvere. No pome. Čo tam mám? Díka, loši. Prosím, si mal prekyť? Je. Ty kokot, chat. Easy game. Nice. I'll take it. Ukáž? To by som mohol ináč, no nejako. Nabindovať teraz. Mouse 3. Dobre, kde si tam brokovnicu? Brokovnicu si dám pod... ...štvorku. A toto si dám pod sedmičku napríklad. A vieš čo, dám to pod... ...šesku. Tak. 1, 2. Toto si po trojkou, či? Trojka. OK. Takto? Tomu ver. Tomu ver. Andrejs. Dík, bro. Dík, kaloši, za sup. Podľa nás to fúz mám, týba, fúz. Ten AIM, kamaráde, tam je. Tam ein tam je, čiže videli ste to. Dobre, poďme už za tým dievčatkom. Červený kroz na CS-ku chcete? Chalani, nech nám CS-ko. Tam už ako vieš. Tam už nie je ničo zlepšovať. Fortnite, kamaráde, to je ono. To je ono. Už teda som jeden náboj. Red Slipper Fortnite. Čo ti je, to je jedna z najviac akčných hier vôbec momentálne. Čo sa dá hrať, ty kokot. Resident Slipper, ti jebe. Ďalší kľúč mám, ty kokot. Neviem, akedy kokot, keď som ešte nič s nimi neotvoril. Rebrík bol v tej poslednej miestnosti? Aj ujebem. Idem do piče, idem preto dievčatko. Poschá mi páka, dík. Dobre, čas je do piče. Loading, pome. Som tam. Tie kľúče máš tam k tej sestričke, jak v jednotke, keď som otvoril tie skrinky, aha. Dobre, dobre. Čo som pravil so sekerou? Ja neviem, kde je tá kurva. Nemal som sekeru náhodou, čet? Na pár odbytia určite nebola cesta, tam bol iba nejaký pád dole, alebo také niečo.
Jedna vena s nožom. Čo tam robí ten creepel? Kde tam ty posero? Prečo schovávaš s tvojim aimom? Lebo nechci mi na náboj, vieš, ja ho túto jebím nožom a mám piči, vieš, chill. Dobre, kam ideme? Ktorým smerom mám ísť za ňou? Týmto smerom, dopíše, nemôžem ísť hore, kurva. Poďme to spolu skúsiť. Tu niečo v aute? Ešte vlastne, že ty retardovaný kokot. Hello. To piče skurvené, ja som presne vedel tý kurva vyjebaná zložia. Čo je to za signál tuto? Čo to je? No tak tam nie je nič. Sound like any of the other ones. No tak to mám byť, že tam nie je nič. To vás ako jebem, ty kokot. Ako nebojím sa nič, ale nie je tam. Táto kurva prežije ten sneak kill, to je na piču. Čo robíš? Ty kurva vyjebaná. Som mŕtvy. Počúvaj ma, to čo je za piču? A to kde mám savenuté teraz mi povedzte? To kde mám savenuté? Nemám prebyť, dobre no. Až som taký dobrý jak blázen. Ne, tá garáž bola kde, to bolo vľavo niekde, garáž. Nedám za to tej garáže, bol tam niečo tam potreboval čet? Vlastne už sa nezlaknem, či? Čo keď je hneď najbe odtiaľ to, počkaj. Ten aim tam je.
Dobre, tú piču skurvenú ti hovorím, že takú najebem. To piču som nesel, kurva. Som zvrátil tú flašku. Dobre, čím, neviem, či mi sa hádzalo kedysi tie flašky. Ja som ich mohol akoby otočiť tých zombíkov. Vidíš, ja mám tie fľašky vyjebané. Neviem, ak si to bere, ty kokot. Jak tam do ruky? Práve tlačítko nie. Nie. Scrollom nie, keď značne mouse 3. Aha. Čo robí tento tučňák? Koľko prečítal tá piče mi povedz? Takže ideš po mne, aj. Aha. Náboj v piči. Sekera je len, neviem či nie na jeden, hidlen. No to si nám ty piču nechám teraz, vieš? Ježiš, do piče, mačka, diečko, jak kokot. Na kedy král? Ak mal naboju, tak je strieľať do predole. Zabil som zvolať hlavu, ale videl si to. Idem zabiť tú kuru jebám teraz. Teraz ju dám už, tak nič, ty kokot, tak úplne nič. Ja keby tam ani nebola tá kurva vyjebaná. Proste hodím tú flášku a pohoda. Musím aj uzývaný celkom inač. To je ono. Tá sekera je po piči, Nikolus. Tá sekera je po piči. Má si donate? Vítej poslala dve konečne poradná hra, Nikolus. Ďakujem. Som rád, že sa ti páči. Oh, ty kokot, upgrade náboj. Oh, ty kokot. Nice. A dík, Vítek, alebo Vajtek. Čo ja im do kurva si. Ďakujem. Čiže. Dobre, kam teraz šet? Kam teraz? Čo to je ešte pekne ďaleko, ty kokot. 180 km týmto smerom. Vypadá to, že tu už nikto není. Čiže to tu bude?
Čo? Tu je niečo na zemi? Ečko, ty koko pojebany. Pozor, on ma čumáš. Hore v jednom baráku, že? Robíš si piču. To čo je hento? Musím nejako obísť. Skúm ísť správa. Brain. Neviem, či ako tou žiarovkou mám svietiť, keď sa tu blížim asi v kríku, že? A čo je kurva toto? Či je zahrýznutá. Máme... To musíme ju ignorovať, čet. Restová ofina. Ty sa toho nebojíš, kamošku, toho banu. Dík. Ja by som pustil to auto, nech to rozjebe tých dvoch. Ukáže som? Koľko ešte? V tomto baraku to je ešte. Pome. Zlato, sem doma. What the? What the? Are these lilies? Lily? Are you here? It's Dad. Where did she go? Lily. Lily. It's okay. It's me. Nežikar, čau. Plížiak tichý prd, ale jebe ti. Však tu ma aj rašuje, my ich tu rozjebávam. Čo on zvolil? It's Lily's doll. She's been here. Yeah.
Ty koko, táto je vysoká. Táto je vysoká jak Reddy približne. Čiže sa kúka, ona, keď sa postaví na špičky, na kľúčku kúka. Ty koko, je tam. Lily. Oh my god, she's in trouble. Someone is chasing her. I should check out around back. See where that window comes out. Ideš tu neni? Aha. Dobre, no. Predtým som sa mi zamal pretlak otvoriť, nie? Interesting. Ale do piče. Kedy končí kapitola, tý kokot? Ja už by som fakt chcel si rád ísť skilly a savenúť to hlavne do píče. Dobre, musíme dať tú reštiku skurvenú. Aha, poďme tam. Dokoľko je dneska? Ešte prejdeme túto misiu. Budeme sa snažiť teraz túto časť prejsť. All right, Lily. Where did you run off to? Huh? What the? What the? To je otravná kokot. Another signal. Good. I'm coming, sweetheart. Just hang in there. Where are you? Where are you? Koľko kilometrov? 180. Čo je kurva za toto? Jebe ti. Dobre, prišiel som na bed brokovic, tuším. Čo to bolo za skurvené hnusné zvery? A kde sú všetci ostatní? Pred chvíľou tu bola len moja... No, beriem späť. Nula nábojov? Nula. No. Fajn. Bude to musieť prejsť bez nábojov, čiže. Ak tu nenájdem, tak je to v píči. Kam teraz? Ty kurva, no snažím sa prísť. Dúfam, že sa nezavrie zas. To auto je blé. Nice. Easy. Let's try this again. Nájdem ju? Či píčovina, že?
Máš zabít tam, keď to bude na konci hry 100%. Budem hľadať, do konca hry budem hľadať. Bíri, čau. Ukážem po týchto chápadlách malých. Blood. A few days old. Hope it's not Lily's. Počúvaj. Ešte raz! A to pošle niekam inde. Tu nikto nie je. Nemusím sa ničoho zláknúť teraz. Workshop, nice. OK. Weapon upgrade, ukáž mi to. Asi by som išiel... Čo bude najpoužívanejšia zbraň v tejto hre, rozmýšľam, ty kokot. Shock bolt. Čo je najpoužívanejšia zbraň v tejto vyjebanej hre? Základná pištoľ, nie? Mám to piči. Mám to piči. Mám to piči. A ja mám to piči. Asi obyčajný handgun, podľa mňa. A potom možno brokovnica. 275 stojí jedno kliknutie, čet. Nemám na to. To dáva iba o 5% a viac, to sa neoplatí. Brokov mi sa stačí, počkej, crafty. Potreboval by som nejaké... Á. Ah. Tak. Aha, mne chýba jedna vec. Okay. Takže skúsim vyzvoriť pár nábojov. Aspoň 10, keby náhodou sa niečo deje. A ostatok mám v píči, hej. Nails. Oh, perikrát niečo v sú... Ty koho, táto garáž bola ako celkom pokčemp. To akože, že ja nebudem ujebávať vôbec. Dobre, ak musím ísť ďaleko, kde je ten signál, kde išla tu kurva? Nice. Týmto smerom. Počúvate, hlavne nech po ceste. Dvaja, no ty kokot. Hlavne ich nezaberiem po ceste nikde. Dobre, krása. O tomto sa nebudeme baviť. Dobre, toto bolo proste len pre stream spravené. Stačí.
your clown clothes. Čo to je? Chcem. Čo je toto? Aj to chcem? Aj toto chcem. Aj toto chcem. Easy. OK, takže sme kúsok odiaľto, že sme asi... No, dosť ďaleko. 65 000 km. Ešte svetelných. 70 rokov. Nevšimajte sa, ja len prechádzam, chlapci, dobre? Počkaj, dúfam, že nebudem musieť ísť. Á, dobre. Čo? Tedy by som mohol rozjebať ináč, že? Hlavne nenapadne, ne? Hlavne nenapadne. Čo ide kam tá skurva? To mi hovorí, že sa mi bude príšť tento potkan pojebány. Tento žofrej herbatý, pozri sa, jak je prehnutý v tom chrbte. Prosím, neotáčaj sa. 3, 2, 1, PUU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 U
stena do piče, umieram. 12 000 gelu mám, chat. Už jedu. Som tu. Prosím ťa, už nechoď ďalej. Už nejdem ďalej. Už som to vyšetril. Celé. Thank God. Čo našiel? No jasne. Nená poškrabať. It looks like she stopped here to hide. No do píče. She must be in that warehouse. Smart girl. No, to teda nie. Lots of good places to hide in there, I bet. To ako zistíme teraz. Takže tam nakoniec musím ísť. Dúfam, že budem musieť ísť spredu, púšťať tú elektriku do tej brány, alebo že to bolo. Chcel by som vedieť, kto zajebal túto kurvu. Túto. Dobre, kaj tam prejdem? Kudy, kudy, víš, že tam bude aj zadný chod? Idem pozerať ako zadný chod, že tam náhodou nebude.
Budem sa musieť vrátať, že? Chat, že? Poď... Piču, ty kurva vyjebaná. Ja tú kurvu normálne nenávidím do piče. Čo si, ja tú kurvu normálne nenávidím. Ja som vyjebal 4 náboje. Ktoré som potreboval. Čo si jebe a kam to mám dať? Jebe ti. Musím sa poďahnuť sem, ty koko, prečo to nejde sem? Počúvaj, počúvaj! Easy business. Dobre, jak sa tam dostanem? Ukáž mi to. Skúsim ísť tady to. Som niečo našiel práve. Jep. Tu je kyselina. Shit. Gotta restore power to these doors. Maybe that wire leads to a power source or something. Presne vedel. Čože, čože? Á, náboje. Feels good. Chevedres. Zaj si kokot. Nemôžem mieriť. I'm bot. Kurva. Not even close. Vyľahké na ten rozlitý benzín. To by som mohol, ale to by bolo moc jednoduché. Ja rád mám proste bitku, chápeš? Hopefully that did the trick. Videli ste to? Nič jednoduchšie, že to sa ešte nestalo ako toto. To bolo úplne že prehľad. Fábu daj pokoj. Počul som ju. Lily? To je nábor. Do piče, len zlakol. Shit. Dobre, mám 3 náboje do brokovnice. 2. Nie. 3 do pištole. OK, čiže musím si vyrobiť nejaké náboje. Proste bohužiaľ musím. Tam nie je šanca, aby som to dokázal. Koľko to stojí? 4-1? Nestojí to?
Nie je to trošku drahšie, ako to bolo, kokot? Nebolo to trošku drahšie? Teda nie je to drahšie, ako to bolo? Lily, came from upstairs. She probably crawled through here. Gotta get through. She's a brave and resourceful little girl. She's gonna be okay. I just gotta find her. Jak sa uklúňuje. Ak vás do vás, tak to nejak bolo, že? Do píče. Vás do vás, ty, koho by som si zahral, kurva. Kedy má byť dvojka? 2018, kedy? To musíme dať, predtým dáme proste na jednom streame jednotku, za jeden večer zajebeme a hneď na druhý deň zajebeme dvojku, ty kokot. Wow. December až do píče. Kde tá kurva malá krpatá? Haló? Nezá ani preskočiť. Dobre, že to až kopačky, ty idiot. Znamená, že to bude nejaký boss. Nebola tu beňa vrchníkov? Čau, kamoško. Svetlo? Zombík nevidí svetlo, čo ti jebe. To si nechom... Odmietam už v tejto hre hovoriť čokoľvek. Workshop, no poďme. Dobre, poďme vytvoriť nejaké náboje. Weapon upgrade by som chcel. Nech je ešte silnejšia, ty kokot. Môžem viac nábojov, že by som si spravil? Koľko mám ja o nich? Mám na to, alebo nemám? Ty kokot. 60% šanca na kritikál.
Dobre. Mne sa mi hňa všetky, vieš, tieto veci. To určite viem čítať, 100%. Bude, z čoho vytvorím šípy? Z čoho vytvorím šípy? Zdražme to. To som nechcel. Craft. Keby sem šípy. Shock bolty. Harpoon bolty. Ez. Ez. Nice. Ok, sme v plnke, tyko. Máme save aj. Another doll. But where's Lily? Odkedy držala ako dve hračky, mi povedz. A prečo je čistá tá hračka, keď ležala v krvi? Čus? To je ten vrah s tým foťákom? Prav si jeho, mal by som. On uchytil ten pičus? Him. The murderer with the camera. And the son of a bitch has my little girl. I was so close. Damn it! Calm down. Think. I gotta save her. No more signals coming into this communicator. I need to find another way. O'Neill. Not sure I can trust him. But he wants out of here as bad as I want to find Lily. O'Neill, it's Sebastian. Can you hear me? Sebastian? Is that you? You're breaking up. Shit. Not now. Maybe it'll work better outside. Dobre, už mám oni? Tu čas spravenú, či nemám? Musím ísť von. Musím sa dostať von, zavolám mu a dúfajme, že táto kapitola je aká dlhá, ako jebe ti na hlavu. Už môžem povedať sniperku, ne? Okej. Okay. Ešte pomalšie, kamoško. Can't let him get away again. Oh,
girl. Where is she? Nie, či? Aha. Tiež dáme v autí výkoku. Ale do piče. Fuck. No ty koko. Čo ti jebe? Tak tu vás je koľko vy buzrandi? OK, vieš čo chcem spraviť? Elektrický, oni keď sú pri sebe, jebe tam elektriku a sú vybavení tí kokoci. Elektrika a ječko, nie? Skúsim ich zajebať. Hey! You! The girl! Where is she? Where is she? Toto nebudeš, kým neprejdeš, ty kokot. Kamaráde, to bolo tak širitá vinovka. Toto bude harva. Na to hra. Možno by som mohol utiesť, či? Benzín je na zemi? To som si vôbec nevšimol, je tam benzín? Isto? A počkaj, mám niečo zapálne, či stačí do toho streličet? Ukáž. Mám to iba streliť? Kde je ten benzín? Hey, alebo ujdem. Ale tu není benzín. Vidím stĺpe, či? Kde to je? To nie je benzín? Fuck. Čo robí? Ten creepel. Poď mi do piče, ty kukuc kurvený. Kde je ten vyjebaný benzín? Kto mi to povedal? Zajebem vás, ty kokot. Benzín, dva náboje v piči. Dobre. Tak, skúsime základné šipy, nie elektrické. To môžem zdať hýl asi skôr, že kokot? Teraz mi aj neberú. Hey! You! The girl! Where is she? Môžeš si ich ochodiť? Na začiatku si ho cez benzín. Benzín bol v jezde, v tom miniparčiku za mnou. A vieš, aké je to ďaleko, ty kokos? Petuješ do piče? No ty koko.
Ciao, chiudete. Uffi, tu io, cuccio. Nemohol streliť, neviem prečo. Neviem prečo som nemohol streliť. O'Neill this time. Ten benzín bol ako do piče s benzínom. You're still alive? I mean, you're still alive. Good. Were you able to locate the core? No, but I know who has her, and he's got powers like nothing else in here. But I lost him. I think I can help you out with that. I picked up a frequency I've never seen before. It's coming from City Hall. Great. Where's that? Look up. Do you see a building with a big clock tower? Yeah. That's it. How in the hell am I supposed to get up there? It's a bit complex. Come back here, I can explain. Right. I'm on my way. Dobre, skúsim lutnúť, čo sa dá. A čas ísť do piče. OK. Konečne. No. To bude zaujímavé. Asi. Čo je to iba rašne? Dá sa to nejako utiesť pred nimi? Kde to musím ísť? Musím ísť sem. To je ako ktorý smer, ty kokot, hendím. Ktorým smerom musím ísť, kokot? Týmto smerom. No ty kokot. Video nemám dopíš, dal by som si niečo. Tieto sú ale, vieš, čo sa dá tomu ujsť týmto žebrákom a oni sú spravené len tak, aby som sa nafarmil, vieš, alebo niečo. Asi, lebo to je tak píčovinka, vieš, on to je easy zabiť, keby chcem tak to rozumieť vždycky naraz. Jak nič. Sme tu chat. OK, ideme skôr sem. Ideme skôr sem. Ideme skôr sem. Spravím si upgrade, čo môžem. Sem. Pome. Uložíme. You've brought something with you. A key? Excellent. Some keys open doors of perception, but this isn't one of them. This one is more mundane, but still useful. Go on. Open one. The contents are better off in your hands than locked away in here. Dobre, máme 16 litrov, čiže do čoho ideme?
Možno ten stealth je dosť dobrý v tejto hre, chat. Veľa tam idem na stealth, to ma nenapadlo, ty kokos. Čo sa týka recovery, tak to mi dáva koľko? Že healovacie veci o... ako o 10% je nič, viete. Toto je dobré. Toto by som si mohol dať, dám si toto. Toto jebem, túto časť jebem, to úplne mám piči. Toto by som chcel. Toto asi. 8000? To asi si savnem na niečo iné, chat. Asi to savnem na stealth. Počkaj, čo robia tieto pičoviny? No, tie sú ako dosť dobré. Toto je dosť dobré, chat. Ako to je dosť po piči. Toto je super podľa mňa vec a ukážte v stealthe. Less noise, perform sneak kills from around the cover. Fine cover. To je dosť dobré, ty kokot. Veď keď budeš za autom, tak napríklad sa ani dučí ani žajbneš mu, to je po piči. To je dosť dobré, ty kokot. Potrebuje som auto, aj choď do píče. Čo by sme išli, ty kokot? Dám ten speed v tomto? 3 litre, to dám. To je dobré, že spoza rohu, to je dosť dobré, to potom budeme využívať v tejto hre, kokot. Čo vás smejete, kokoti? Mám vás zajebať. Stealth a ja? To ako... si robíš piču? Však ja som tam topka. Čo je health, ukáž? Za 1500 dostanem 20% HP. To si dám isto. Combat. Asi do všetkého sa opadí, ste prvé. Dobre. Budeme robiť max HP, však ty to nikdy nedáš. Chat, please. Choďte mi do piče. Ja budem topka v tejto hre, chápeš? Balancnutý budem mať úplne postavičku do každého smeru. Dobre, je tu ešte niečo, čo by som potreboval? Či odtiaľ to už nič netreba? Tá mačka čo? Hej, mačka. Nič. Rip. Faktor, chod spať, čavec. Dobre, som tu. Ideme sa s ním porozprávať a koniec. No ale go, nejaké veci si došli po piči. Jeba, ak to zoberia 2 minúty rozmýšľať, či má zobrať ďalšie retardovaný krypto. You made it here okay. Not sure if okay is the right word, but yeah, I made it. Now, tell me how to get to City Hall. Union was built with a sort of backstage area, so Mobius operatives could observe the test subjects in secret. Most of these passageways are still intact enough to bypass the fissures in Union. But chunks of the city are floating in the air. How are there tunnels? They're passageways, not tunnels. When you go in and out of them, you're basically phase shifting. We call it the marrow. It exists in a layer separate from what you see. That doesn't make any sense. Fortunately for you, it doesn't have to make sense. It just needs to work. It's a maze down there. If you take the wrong path, you could end up on the other side of town. Where's this marrow that gets me to City Hall? And who comes up with these ridiculous names? I'll mark the location of the port. It's in the north safe house. Looks like a regular computer, but it's not. I'll give you the password you need to activate it. Once you're inside, follow the marker to exit B2. That should take you straight to City Hall. Čiže zapomenuli sme na to, že teda B2, dobre? B2. But I couldn't have given you this. The passageways are still intact, but the collapse of Union has caused infrastructure issues. My communicator says that the gas leak is blocking the path to exit B2. You'd never make it through alive without this. Deadly gas leaks, huh? Thanks for saving the worst for last, O'Neill. Based on what we've seen so far, I doubt that it's the worst you'll encounter. You're not helping. Anything else you need to know before you go? Ja sa na 100% nezapamätám, na 100%. OK, takže toto máme všetko. Ešte by to chcelo možno
vylepšiť píčoviny a povyrábať veci. Craft. Craft. Mám. Náboje. Mám všetko naplno a mám už iba 45 tohto, ty kokot. Nemôžem to fixnúť. Chýba mi nejaká píčovina. Sniper, no vieš ako. Tie párty, čo mi chýbajú. Píče. Weapon upgrade, neviem koľko mám. Chcel by som ísť asi, nie reload time, ale možno toto. O 20%. Čo? O jeden abo naviac? Dobre, to stačí. A toto by chcel, no. Na to už nemám. Toto mám popičiť teraz, že? Mám to sejnuté. Kurv, v zásobníku 10 nábojov, čo? To bude moc, ty koho, to bude vieš čo? To bude proste jebička. To je niečo. Save. Všetko len do píšťovky, no, tu najviac používam. A C. OK, sme v štvorke. Zo z 30, ty kokot, jebe ti. Za 3 hodiny sme sa dostali do štvorky. Ty kokot, to je dosť dlhé do píče. OK. Milom, sub, goca, ďakujem. Ahoj, vymeškal som celý stream, ako dopadol turnaj v PUBG, prehral som jak žebrák. Pekný večer, aj tebe starý. Ale zas dali sme 17 fragov Fortnite dneska, zas som nedal 20 skurvených. Vyhrali sme s Luxom kvady, ale on už bol mŕtvy. Tak asi stop 30 som išiel solo, ty kokot. To počúvaj, čo ti jebe, dneska mi to išlo, ja koľko, dneska som dával iné bomby, čo ti jebe. Asi dvakrát som dal 1v3 alebo 1v4 situáčku. Popiči úplne. Som bol ladšený. OK, chat, je čas ísť, koľko som tu strašne dlho dneska.